Milí naši priatelia a všetci, ktorí ste nám verili, ďakujeme veľmi pekne. Dnes, 17. decembra, sme tu a náš sen sa stal skutočnosťou. Ideme odovzdať výťažok z prvého benefičného koncertu Vianoce u Gregora. Tešíme sa. Pred pár dňami sme spolu sedeli na javisku a mali sme krásny benefičný koncert, ktorého súčasťou si bola aj ty a ešte ďalšie dve maminky. A sme veľmi radi všetci, čo sme to vytvorili, že môžem tu stáť aj s týmto nádherným šekom. Podarilo sa nám vyzbierať 2550 eur. Krásne. Za čo týmto ľuďom tu dolu všetkým ďakujeme. Tešíme sa, veľmi ďakujeme. A uvažovali sme o tom, že na čo by sme tie peniaze použili, keď budeme organizovať víkendový pobyt, takže vlastne tie rodiny budú o to menej platiť za svoju stravu a ubytovanie, keďže máme tieto peniažky, ktoré môžeme využiť takýmto spôsobom. Sme radi, že sme mohli pomôcť. Ďakujeme.